dávajte v dnešnom videu budeme pokračovať v IRL. Oliva, Adamo, IRL a Oliver je za kamerou, takže čaute. no a Tam vzadu, tam je také auto, také mini, ako ho vidíte. Tak normálne tam býval taký Mustang. Neviem na čo by ho vymenili za tak pekné auto, čo má asi 250 koní. hore natáča normálne už ser. A kámo, ono to má... Dobre, díky. Kámo, ona to má, to má tak 3 kone. Hore už točí normálne, lebo Dobre. to točíš zle. No. Ide Kára, ide Santa Kára. Mama mi kúpila novú mikinu. Toto je ona. Čo? Nie. Lebo nic merch to je... Nie. Lebo kúkajte, lebo však... Nitro mi kúpila, Lebo však no nic. Niekto to... Nitra. A pipinky, slepica tam je. Hej, ale toto mi kúpila tú nejaká Nitra mikinu. Hej. Hej. Okay, aha, jaká cíca. Papaš si. Ešte, že prestalo pršať. Lebo kámo, však ja som hral s maminou Bibianu. A toto. Ja si myslím, že už ani von nepôjde. A že toto. A že začal tak poprchať, tak ja som vyhral, že 8-7. A toto. A normálne ono tak začalo viať. Ahoj pes. Kokos, ono tak začalo viať. Drž písk. Že kokos... Čo ty mu ukážem papiera? Neviem, ale ja by som mu neukazoval, lebo to je vlček a on ti zožere prst. A toto. A ono začalo pršať tak, že veľmi pršalo, potom to prestalo a potom znova začalo fúkať a pršať do toho. To vyzeralo, ako keby začínalo tornádo. Tam typky na nás kúkali, a keby to bolo side eye. Jaké fialky! Čekujte, fialky. Fialky. By the way, dneska ideme stavať bunker. Ako vám Damo slúbil, že budeme stavať bunker a bude IRL part 2. Bol som zahodiť obal. Tak, aha, som na 30 znova. A toto, dneska budeme stavať bunker, že Damo nemá žiadne rukavice, takže mu asi zadre. A nič nemá, ja tu mám len vodu, takže opováž sa mi z nej vypiť liter. Lebo je pol litrová asi. Za mnou, keby toto video bolo, to by bolo hrozné. Ona by to pišťala. Je toto. Že hello guys! Hej, že toto. Lebo že I'm the slay queen a také by to hovorila. A toto. A potom, že by že ona by, keby sme už začali stavať bunker, ona že mne sa nechce, ja idem domov. A toto. A potom... Idem si hrať Roblox. A to, že idem hrať Nighty Nights. A také. Alebo že nie. Ja idem hrať Dress to Impress. Hej, alebo že toto. Aha, už tam nie je oné. Otvorené to workoutové ihrisko. Jasné, že je otvorené. Už je otvorené. Pôjdeme tam. Teraz? Nemám čelovku. Takže Aha, do riti. Opováž sa. Ťa kopnem. Kokos tu pes oproti mne. Ja si myslím, že ťa normálne začne kúsať. Kámo, kokos, ja neviem, či to bolo my. Predaj domácich vajec. Kámo, toto. Kámo, normálne Tu je kostolík. skinwalker tento. Normálne to natáčaj. Musíš sa pozerať vždy na kameru. A ty si slepý? Ja nie. Tak takto sa. No však takto drž. Dneska je auto ide. Tak, no nic. Ten pán, on Chceš byť môj kameraman? Hej, on trénuje toto, on trénuje hasičov. Ináč, by the way, tuto sa trénujú hasiči. My tu máme normálne, že my tu máme na lapaši hasičov, viete? Kamo, Damo tu chodí, jak oni.
Buzeran. Slay Queen. French crepes. Znova. Ok, ja idem pred toto. Poď. Ale nám bolo vidieť. Ideme sa kopať Mimiškovi. Nie, nejdem. Ešte si pridali toho Mimiška. Ináč nezabudnite dať Damovi like, aj Marovi like, lebo ak ho nedáte, tak prídem k vám domov a budem strašiť a budem vás strašiť pod postelou, takže nezabudnite, lebo ja sa viem teleportovať. Že Damo? Ja dajte like a odbieraj. Ja napíšem. Vám aj Marovi. Dajte jemu dajte mu na každý short mu dajte like a na každé video. Takže nezabudnite. Prídem vám pod postel a budem vás strašiť. Blížime sa k 150 odoberateľov, takže bol by som moc rád, keby ste... Kamo, pre teba je 150 odoberateľov, jak 1 milión. Prečo? Len tak. Ačko, ty máš koľko odoberateľov? 140? 135? Takže nezabudnite dať 15. No, takže nezabudnite dať buď 16 alebo 15 odberov. Kokos, by the way, toto není úražka, že tí, čo majú doma čivavu ako psa, tak čivava není pes, ale mali otravný kokos. Presne, kokonát. Ani ma... Kokonát. Koksu to Hana si púšťa sa? Nie, to je toho typka, čo tam je. Keby to Hana, že čaute guys. Pozor, A typek. ona má výroz, nie? Čo? Ono nie, ono má teplotu. Tak je treba. Poďme takto rovno cez... Čo? Čo? To je ten mimišek. Jaj, to je ten To je mimišek. Poď sem. Tuto je stran. Ty si tupec. Nie. Nie, vôbec nie. Vôbec nehrá Rivals. To je Mimišek, búha. Nie, Damian hrá Adobný. Hej. Vôbec nemá na Rivals 140 level. Vôbec. Hej. A No a to, my mám všetky petov si predstav. Nepribehne za mnou. A vôbec nemá oné... Kamo, on ide. Čo? Ide za nami. Poďme za ním. Máme ísť za ním? Dobre. Hej, poďme. Ty dáš mi hovoriť? Dobre. Tam on bude vo videu. Ja neviem, či je toto Fiat, ale s pandou to je štýl šelničko. Toto tuka jak minulý deň ľudia. Hej. Lebo Damo mal rýb onej. Hej, moja mamka ma skoro skudrala. Čo? Ale hovorím. Ja ho neučím. Že hovorí, že ja som mimišek na Robloxe. Boha, aký pes, on je pustený. On je pustený, kámo, ja sa ho bojím. Poďme za ním. Poď, drž. 3, 4, poď. Poď napadni, poď nenapadni. Čau. Čau. Čo je? Nič. Ja ti hovorím, že čau. No, čau. No, dobre. Dobre, poď, Oliver. Okej. Kravinu sme sem hodili. Dobre, ukáž. Hej. Oliver, chcem. Hej. Potom, že čau. Hej, nám akože viac povie, on že čau. Takže čau.
Kamo. On je tupý jak Lukáš. Nie, Lukáš je tupčí. Hej, Lukáš je tupčí. Že on nevedel vypožiť na jeden príklad, on že to bolo, že 21, on že 31, alebo že 35. Nie, to bola Vivien. Vivien je taká sprostá. Kamo, by the way, normálne Lukáš je do Vivien a to je úplne najsprostejší pár na svete. Kokos, oni majú plus, oni plus, normálne, a toto, a normálne ich IQ rovná sa asi takže 20. Počkaj, keď tam ešte bude, Kto? keď, Mimišek. no tak pôjdeme za ním. A povieme, že prečo si dneska 128 listry, ktorý ti... Ináč to som položil grass block, neviem, jak vyzerá. A tu bol ten zlomený hrníček. Ne, tu bol hrníček. On bol hen tam hrníček, tam bol hrníček. Už tam není asi. Si ho hodil niekde. Neviem, to sú korene. To je niekde môj grass block. Ty koksu. Počkaj, nie. Gaz šumče. Počkaj, ten grass block, on bol niekde tuto. Guys, potom mi dole napíšte. Toto je on. Kamo, kúkaj, jak vyzerá. Dobre, idem teraz vyrvať tento obrovský. V Minecrafte. Tun. To znaš ten sound, že tun. Hej. Koksu, jaký grass block. A teraz ten sound. Dobre, poďme. Dobre, ideme stavať bunker. Hen tam som tam už skrepala, a teraz už skrepame korája. Počkaj, ale musíme nájsť také miesto, kde nám ten bunker nikto nenájde. Dobre, ideme sa pozrieť, čo nám to ostalo. Čo? Tá paleta? Ty koksu, keby som tam skočil, koksu. By si bol jak Tarzan. Sú tu ešte tie hovna. Tie Jaké? kamene. Ja tie kamene? No. Občaté. Hej. Maliny gierkom. Nehovor niga, Ja viem. lebo dostaneš žltý dolár. A teraz som to povedal ja asi 5-krát. Jen tam sú tie kamene. A tam je paleta. Počkaj, ja mám nápad, že keď tam ten myšek nebude, že mu zazvoní. Hej. Dobre. Oliver, ja idem natáčať a ty ideš one sekať. Počkaj, ale my budeme mať ten bunker tu. Hej tu? Tu? Hej tu? Ja by som to dal niekde iný na druhú stranu. Chcel si to mať tuto, nie? Nie, ja by som to dal tam, kde nám to nikto nenájde. Ty chceš ísť na druhú stranu? No zabudni. Jak tam mám preliesť? Neviem však. Skúsme ísť tam ďalej. Počkaj, tam je tá paleta. Jaká paleta? Ty, kde som si umýval ruky a ty, kde si čistil tú mušlu. No ale tam to každý uvidí. Lebo to je na onom. Však pôjdeme okolo a tuto. Že to zoberieme s tým. Ináč, ale to bolo dobré. Že proste, by the way, že hen tam, presne tam tým smerom. Čo robíš? Tam tým smerom je taká paleta. Adamovi teraz napadlo, že my prejdeme cez tú paletu a pôjdeme sem. Dobre, hen to môžeš zobrať. A Ty zoberieš len tú veľkú. kamo, ja by som chcel vyššie zobrať. Kamo, ja viem, kde budeme mať ten oný. Hen tam, jak je táto, jak je tá ona. Nie, hen tam, jak je ten obrovský strom, vidíš to? Ale neviem, či tam nebude toto. Dobre. Ja to ťahám za nail. Za nail, okej. Vidím, že nail je aj toto. A aj necht. Aj recht. Počkaj, preskočím to. Neboj. Aha, toto nie je iba pláž. Čo ti je? Hen tam je tá paleta. Guis.
Kámo, to bude cestička. Potom, keď prejdeme na druhú stranu. Čo robí? Už tam sú dve palety. Kámo, oni tu robia most. Čo? Že oni tu robia most? Už sú tu dve. Riti teraz nezakúpim. Dúfam, že to nepokryjú celé. Hej. Damo stavbár. Staviteľ Bob vie všetko opraviť. Potom tam sa strepeš. Zjebem? Hej, zjebeš. Dobre. Teraz ma to nechaj ťahať. Dobre. Staviteľ Bob všetko opraví. Počkej, teraz dám. Ktorý ti tam spips? Dúfam, že nie je to mimišek. Dobre, nie. Dobre. Bož sa nie tak ja len Počkaj. Chyť to, ja si vyberiem rukav, aby som ich nezabral. Dobre. Ty to chceš robiť kde? Počkaj. Koľko môžeš byť vonku? 2 hodiny do 6. Dobre. To asi stihnem. Aj. Toto video bude film Hej. ako keby taký dvojgodinový. Pozrite na to krásu, Oliverka. Počkaj, ale musíme si dať ešte aj spoločnú fotku. Hej, lebo na fotku, vieš čo som dal, že energy pistolky, tak som to tam vyfotil energy pistolky. Tu je staviteľ Bob Oliver. Pozerajte na ňo. Pozerajte. Neviem zaujímalo, prečo tam sú tie one. Klince? Hej, Alebo to je paleta? hej, aha. Oho, to tvoje, my sa môžeme votať do domu, ani. Vúpať. Ty kurníček. Kokšo, to kde ideš? Takže my tu máme taký malinký lesík. Ty si to bol už niekedy? Oliver. Nie. A nie? Bro, kam ideš? Tu chceš mať bunker? V tomto takom pidi? Áno, tuto sa zmestíme. Robotkaj. Ešte pre tú druhú paletu, guys. Počkaj, natáčajme. No ten strom by som ostrihal. Ostriháme ten strom? Nie, neostriháme. Musíme ostrihať toto. Joj. Tu už držubu kostol. Koľko je hodín? Tak, jedno je treť. Toto budeme dávať, Hej, aby sme toto mohli zastavať. hej, Nikto neuvidí. hej. Ale budeme mať aj záchodík. Záchodík. Zachodiť je hen tam. Hej. OK, guys. Tam sa mi zdalo, že niekto bol, ale asi nie. Takže ja keď točím, tak ja si to môžem aj priblížiť. Idem pozrieť Mimiška, či tam je. Hovnudový. Aha. A zazvoníme Mimiškovi, keď pôjdeme naspäť. Hej? Nie. Prečo? No, Prečo, lebo... nebudeme trobiť. Ale... Hovorí to ten najväčší troller, čo som ja. Dobre, ja to tu vykopem ešte tento malý dimzik. Tak. Nožničky. Maliny, Gerko. Maliny, Gerko. Tak.
Malým igelkom. Nožničky už nebudeme potrebovať. Tak. Ideme to zostavať. Počkaj, ja mám nápad. Čo keby som to prvé video Irlo pomenoval, že Damo a Oliva Irlo je part 1. Nie, že Počkaj, však nám tu budú aj statiky chodiť z toho. alebo toto, že Oliva a Damo Irlo. Damo sa strepal do potoka. Dobre. No. Ľudia, napíšte, ako máme zavolať a ako máme volať tento bunker. Napíšte do komentárov. Hej. To je krásne. Mačky. Krásne stromy. Krásne tehly. To točíme už 21 minút. I meet you and now I slow down. Neviem, si môžem pustiť aj pesničky, ja mám. Hej, že low me not. Pustíš to? Slow down, I meet you and get you and I know that. And don't miss out to sing that I get you. Dobre, pôjdeme ešte pozrieť aj mosu, keď tak. Dúfam, že sa nevytrepem do potoka. Znova. Hej. Dobre, čo budem poslušný. Laura, I meet you, I get you. Ty už ešte môžeš hrať? Nie. Ja, ty máš Zaracha. Zaracha. Čo to píska? Ty? Hej. Chceš dostať znova s tou palicou? Nepískaj, prosím ťa. Nie som postihnutý. Mám nohy, ruky aj všetko. Kamo, ale prečo keď som v minulom IRL šťal, tak ty si mi natáčal zadok na konci. Ja viem. Čo hovoríte ľudia? No, čo hovoríte? No a jak tam pôjdeme do toho bunkra? Všade to vojdeme. Ja tuto ešte tu zastávame, nie? A ešte, keď som dotrepeme tú paletu, tak tu dáme semka. Čo to takto? No tak tá paleta. Dobre, poďme pre paletu. Nie. Prečo? Čo, kde tu mám ruka? Poďme pre paletu. Dobre, ideme pre paletu. Ideme pre paletu, guys. Ideme pre paletu. No paleta je na druhej strane. Hej, tam je. Ideme do small lesíka. Ja to môžem spraviť sebe. Kamo, riskneš? Ale to dosť veľká dĺžka. Je, no, ale dúfam, že sa nestrepeš. Lebo ja mám v ruksaku mobil. Počkaj, prosím ťa, nehaž mi to nikde. Dobre. Tak. Hej, to som chcel zrovna povedať. Oliver, prebehneš to? No, keď zakopnem, to je to. Počkaj, ja mám asi plán. Ja to skúsim, keď to rýchlo prebehne a chytím sa tam, keď chytím. Ináč? No, dobre. 3, 2, 1. Ja sa bojím tam. Povedz, keď budeš pripravený, ja to odštartujem. And always have to sing better. Povedz, keď budeš pripravený. 3, 2, 1. Oliver, aleluja. Oliver. No len jak odneseš tú paletu, Oliver. A kde? Tam? Hoď ju. Tak ale. Hoď ju, prelezieš naspäť.
Chceš hodiť? Hm? Chceš hodiť? Nie, nechcem nič hodiť. Ale, Lebo to padne do potoka. no určite. No, s tvojim šťastím. Jakže s mojím šťastím? Ty ideš okolo. Hej. Zober mi veci, daj si ich na chrbát. Dobre. Guys. Dobre, berám si ruksak. Dobre. Ide Bober staviteľ, dobre. Ja idem tiež. Dobre, guys, idem za uličkou. Tým toto takto nesíš. Dobre, ja prebehnem. Dobre. Oliver je len... Počkajte. Tam je Bober. Johnny, Oliver. Počkajte, ja na neho počkám. Pozrite. Pozrite Olivera. Oliver. Oliver. Oliver, tam. Oliver zmetený. Poď rovno. Tu je Bobek. Ale guys. Tu je Bober. Pozrite. Čaute, tu je Oliver. Ľudia, napíšte tro. Napíšte tro, ale nie. Dobre. Keď chcete napísať tro, tak napíšte. Hej, tak to... Hej. Dobre ľudia, ja vranujem. OK. Ľudia, ako môžete vidieť, tu je tá paleta. A Oliver tu za chvíľku je. Dobre. Tu, pozrite. Tu je Oliver. Keď to je makačka. No poď ešte na druhú stranu. A potom ešte až hen tam dozadu No. letí. Tak mohol si to hodiť. Tak ale ja budem riskovať, že ono to padne do potoka aj so mnou. No dovol, ja by som to potiahol. Aha. Pozrite, Bober staviteľ. Čakaj. No musíš to. Takto. Jas. No teraz to tam kydne. Dobre. Ak to nepadne do potoka. Dobre. OK. Vyšiel. You lucky. I'm very, very lucky. Tu pizdi. To znelo, ako keby tam niekto niekoho mučil, ja budem mať jeho psa. Pozrite, Oliver. Oliver sa strepe na... Ty sa strepeš. Aha, Oliver. Oliver, pekne Oliver. Je to na druhej strane. Mám zobrať tie konáre do toho bunkru. To by sa nám hodilo, tieto. Počkaj, tieto veľké. No? Zober. Dobre, len musíš. Poťahni to do ruky. No. A teraz... Chyto.
Bobek! Dobre, idem. Budu tlačiť. Idem. 3, 4. Je to tam. Zaber tie palice. Ty bole. Pepík. Čo, jaký tu? Aby som sa neskydal ešte. Guys, toto je ťažšie, než som si myslel. Ukáž to. To ľahké. Hej. Ale ja to jesem jednou rukou, ty. Tak rozmýš. Ide Oliver. Ľudia, to je drina. Oliver? Čo? Hej? Guys. Už len kúsok, Oliver. Hej. A ja... Vidíte, aké to je otravné. Robíme to pre vás. Robíme popis, ešte si aj telečka. Guys. Dobre ľudia. Takže dneska možno vidieť ešte video z Rajos. Točíme to v piatok aktuálne. A vidieť to možno dnes alebo zajtra. Jop. Takže máte sa na čo tešiť. A nový edit som sa môže vidieť už cez týždeň. No, trošku sa... Tam trošku môj editor je chorý. A nie, editor nie je chorý, lebo myslím Hanu editorku a Mareka modré. A chorý je toto. Hana, ale ja editor, rovno nevolám, že editorky. Hana je chorá. Nemyslím to psychicky, ale ako super kašľa, tak Marek modrý mi už dlho nestrihal akože. Sorry guys, že natáčam zem. Dobre. Dobre ľudia, sme tu. Díky. Ľudia, až odtade to sme to... Odtade to sem.
A guys, že ma bolia ruky. Kámo, víš, že mňa boli ruky. No dobre. Dobre, choď prihodiť tú paletu. Čupal, jaj. A pustíš aj takú songu? No môžem. Dobre. Toto je robíme. Dá sa tam. Dobre, guys. Dobre, a ja to zvypiciem. Dobre, guys. Je tu bielý list. Dobre, Oliver. Ja idem šťať, guys. A ja sa vám ozvem, keď doštím. Guys, som späť. Už to je dostrhané. Hej. A tuto by sme mohli urobiť log value. Tak, bude vecko. ok. Ok. Čakajte. Vecko bude tuto takto, hej. Toto vystrihám. Ešte dneska. Ja by som navrhol, že jednu časť urobíme s Mimiskom. Nie, neurobíme nič. Urobíme. Nič neurobíme. Dobre. S Hanou trošku. Hanna nás bude ale len počúvať. Hej, Hanna nás bude počúvať. Dobre, Lebo pošleme to. ty si kapitán a ja som druhý kapitán. Tak teraz sa idem narvať tú lomou. Nie, ja som návrhár. A Hanna je nič. Hej, Hanna je nič. Hanna je... Čúrek. Hej, Tak, už to tu nejako začína vypadať, nemyslíš? hej. Guys, pozor aspoň jeden komentár. Lebo... Sme na mizine. Hej. Troška dosť. Čo? Je troška dosť sme na mizine. A video vyjde buď zajtra, alebo dnes. To som vám už hovoril, guys. OK, čo mám robiť? Natáčať. Hej, no bomba. Ty si není smedný. Nie. Ty? Trocha. Potom sa napijeme. Čo? Že potom sa napijeme. Ore. Najskôr bez práce nie sú koláče. Že, Oliva? Ostriaž aj toto tu. Tu. Toto Jirolo už trvá dlhšie, jak je to minulé. Hej? To je už 25? nie, 33 a toto 38. To je asi najdôležitejšie jedlo. Vieš, že ja som to prvé Irolo pozeral a ja som sa skoro došťal. Ty sa tam stresal? Ja som sa tam rehlil jak gony. A už vytrí sa. Alebo že že. No pozrite, jakého staviteľa tu máme, pravda. Tak. Dobre, toto, Ježiši, to vyzerá jak žena, guys, pozerajte. Hej, nevypíšem mi oko, prosím ťa. Sorry. OK, tuto by sme urobili pastičku. To je jakú pastičku? Dobre, tuto dám listia. Pozri, tuto je... Naskladaj to tam na tej lomii. Dobre, počkaj. Ja tam dám... Listia tam dávam, počkaj. Dobre. Aby sa takto potkol, Hanna napríklad. Že Hanna sa tam potkne, určite, lebo Hanna je tupá, je gona. Že? My sme múdri, že, Oliver? Dobre. Nechcem žiadny hejt o Hane. Hej. Lebo dáme mu ban. Hej.
Dáme ho nahlásiť, alebo odstránime komentár. Dobre. Dobre. Toto trepiem o tento strom. Okay. Dobre, tuto dám ďalšie listia. Broban môžeš dostať len na TikToku. OK, Oliver, tuto nevyzerá nič úplne, to je všetko normálne. Tu nie je žiadna pasca nachystaná. Ale je dobré, že máme v bunkri pasci. Nie? Teraz si povedal, že žiadna pasta tam nebude a potom, že je dobré, že máme bunkry práce. Ja som to myslel ironicky, vieš o tom. Dobre, ale je dobré, že mám pasc, nie? Dobre. Naondíte tam. Je to všetko? Dobre. Ako to? Tam ti dám Počkaj, tak. No, dať. vynikajúce. Ja si musím dávať pozor na tú ruku. Hej, ty by si ho mal dať tuto. Tam? Hej. Dobre, tuto bude. Počkaj, tuto bude tak. Musím sa neviem. Hej, pusti. Low me not. Hej. No pustím aj funk. Hej. No baky alebo také niečo. Aha, alebo Vocena Míra. Čo? Uvidíš, potom to pustíš. To čo je? Uvidíš. OK, Oliver, ide púšťať slnku. Obúvam sa na Oliva. Dobre. Guys, túto pascu musím ešte troška viac zakryť. Dobre, tu je kopu listia. Počkaj, ja viem, čo dám. Dobre, nie s tým nič. Dobre, guys. Beriem listia, síce sú mokré ako nie, ale to vôbec nevadí. Podľa teba, Hanna, zakúpni o jednu pascu. To čo je? Reklama. Nezáleží na tom, čo ako je. OK, chceš ešte natáčať? Ešte idem dokončiť tie pasce. Idem dokončiť tie pasce. Podľa mňa Hanna, ona že pôjde a To je ona že... Vivaldi. Alebo ona že... Ona toto, že... Podľa teba, Hanna, zakopni o toto. Dúfam, že Hanna nebude vidieť toto video. Že... Dobre som ga, idem ešte priamo. Počkaj, toto potrebujem ostriať. To ja idem do bunkru. OK, guys. Sorry guys, je chvíľa som.